V rámci dobrovoľníckej činnosti sa zapájame vo veľkej miere do rôznych charitatívnych projektov, programov a aktivít. Môžem spomenúť napríklad verejné zbierky Biela pastelka, ktorá je určená na pomoc ľudí so zrakovým postihnutím, ďalej Deň narcisov, je to verejná zbierka Ligy proti rakovine na pomoc onkologickým pacientom. Môžem to zhodnotiť tak, že študenti sa do týchto aktivít veľmi radi zapájajú. Nemáme s tým problém, že by som nejako musela nahovárať a chodiť po tých triedách, že kto bude teraz zúčastniť tejto zbierky alebo pôjde do tohto projektu. Čiže my sme veľmi radi, že sa do toho zapájajú, že ich tie projekty oslovia. My sme sa pred 13 rokmi zapojili do projektu, ktorý sa volá Adopcia srdca. A ten projekt vlastne realizuje misijné združenie Palotíny v Bratislave. A nás tam oslovil jeden článoček, kde sa písal, že si môžu dobrovoľníci zobrať černošského chlapca. Tak striedou sme sa rozhodli, že si vezmeme do adopcie dieťa. Bol nám pridelený Jean-Baptista Bagororva. Vtedy mal 6 rokov a naša pomoc spočívala v tom, že mali sme mesačne posielať 16 €, ktoré pokryli vlastne jeho školné, pre rodinu to bola strava, ošatenie a základná lekárska starostlivosť. No ale keďže žiaci sú žiaci, tak im to bolo málo, pretože samozrejme to nazbierali rýchlo. A keď boli maturanti, tak vtedy povedal, že urobíme študentský ples a výťažok z toho plesu, to bolo 500 €, sme tiež poslali na účet pre chlapca, ale ako pomoc navyše. A z toho mu bol vlastne postavený dom a proste korunka po korunke, euro k evru sme zbierali. Pridali sa aj obyvateľia Bane, aj moji kamaráti, kolegovia samozrejme. A takto sme ešte dvakrát nazbierali takú väčšiu sumu, raz, ktorá bola použitá na kúpu pola pre rodinu, takže sa stala rodina celkom sebestačná. Tak sa aj volá, že adopcia srdca však, takže ich sa to dotklo ľudsky, lebo oni ten príbeh sledovali veľmi a keďže videli tie reálne výsledky, lebo vždycky prišiel nejaký list, 3-krát do roka prišla pošta, prišli fotky, že to, čo sme tam poslali reálne, tak oni to videli. Takže pre nich to bolo také motivujúce, že to dieťa vlastne napreduje, pretože bez toho, že by sa do tej adopcie dostalo, tak oni sú odkázaní už možno neprežiť. Tak oni mali taký pocit spolupatričnosti, že áno, tak my sme pomohli a vždy hovorili, že pani učiteľka, že to bude možno nejaký doktor, ale keďže ten chlapček sa až tak dobre neučil, tak povedali, že asi teda doktor nebude, že bude možno taký ako my, že bude možno niečo z neho, no a nakoniec teda je z neho holič, takže dobre.